Náš dlhoročný partner nás oslovil s požiadavkou o spolupráci na vývoji cloudového riešenia, ktorý by mal slúžiť na datovú suverenitu pre celú Európsku úniu. Vyskladali sme tím so skúsenosťami v tejto oblasti a vďaka partnerstvu a synergii sme zvládli vývoj, náročný štart produkcie aj onboarding prvých zákazníkov na platformu. Vzniklo partnerstvo nielen v rámci vývoja softvéru, ale aj nastavenia procesov, zvládnutie prevádzkových víziev, kvalitného zabezpečenia platformy, vrátane úspešného auditu a nakoniec komplexné zákaznícke aplikácie a ich úspešný rozbeh v prostredí platformy. Vďaka tomuto projektu sa pre nás otvorila možnosť dokázať niečo v novom odvetví. Vytvorili sme úspešný produkt, pomohli sme klientovi a dosiahli synergiu, z ktorej ťaží najmä zákazník, a toto je pre nás kľúčové.